Pestúnka, vieš, čo povedal náš patrák? Že nesmieme princeznú pletanú pustiť z očí. Tak povedal. Hýbaj a hľadaj.
kráľovskú korunu a tu mi zohnať neviete. Kam sa mi podela kráľovská koruna? Kam sa mi podela? Kto mi ju vzal? Prečo len práve ja kráľovskú smolu mám? Prosím vás, povedzte, som ešte kráľ? Som ešte kráľ? Pán kráľ, chytil som zbojníka Zubadla. Čože? Zbojník Zubadlo? Ten, čo mi ukradol kráľovskú korunu? Ja nie som zbojník Zbojňadlo! Ja som Polebetko! Čože? Nerozumiem. Že on nie je zbojník Zubadlo. Škoda, že to nie je zbojník Zubadlo. Zubník Zbojňadlo má veľké šibusko. Aj zifuska a hromádlo hlasu. Vy ma nerozumiete. Zbojník Zubadlo má veľké brúšisko aj vúziska a hlas má ako hrom. Aha, tak predsa len poznáš toho zbojníka. No, sprackal mi sošku, čo som mal na pásku. Zožral mu pracku, čo mal na opasku. Dal mi tento gašpa. A dal mu tento... Nemusíš mi všetko prekladať, ja rozumiem po slovensky. Špaga, a nekmáš mi tie vlasy, čo ma stále knášeš? Komorník, okamžite prineste pre Polebetka nový opasok so zlatou kráľovskou pracou. Aby mu nespadli gate. A vám, stráže moje verné, ďakujem. Nepriviedli ste síce toho pravého, ale tento tu aspoň vie, ako zbojník Zubadlo vyzerá. Prvý v kráľovstve, čo sa s ním rozprával. Pán kráľ, ja si predsa len myslím, že je to zbojník Zubadlo. A je veľmi prešívaný. Tak dosť! Dal som to vytrúbiť, vypískať, vyspievať, vybubnovať. Každý, kto prinesie späť na moju hlavu kráľovskú korunu, si môže žiadať čo len chce, hoci aj princeznu Poletanu za ženu. Tak, teraz to bude tak. Polebetko pôjde do lesa za zbojníkom Zubadlom a tú moju korunu mi vypýta. Ja mu nevytýpam, len či tú rokovnosť nerozžal. Čo hovorí? Že či tú korunu už nezožral. Čože? Moju korunu? Nemôže, nesmie, lebo moja zlatá koruna je po mojom pradeduškovi a ten ju má po svojom no skrátka, je veľmi stará. Polebetko, chod do lesa, nájdi zbojníka a daj mu železnú korunu. Hej, komorník, korunu. Tak, to je železná koruna. Pozri, práve železná. Tak nech vymení a vráti mi moju starú. Poletana, čo to robíš? Ja nič. Zase pletieš? Veď vieš, že to ty nesmieš. Poletana zase prietla. A je posledný ženich, ako ušiel. No, keď im pozapletala šľúky na topánkach. Letana, zase nepočúvaš. Princezna nesmie nič robiť. Rozumieš? Nič. Ukáž si ruky. Teraz sa sama potrestaj. Bude to? Joj, nie tak silno, slabšie. Tak, v poriadku. A nech to bolo naposledy, lebo si ťa nik z nešených nerozumie. A ty vieš do lesa vymeniť tú korunu.